Tak čo robí Tomáš? Pracujem ako skladník. Ako skladník. A ako si to zvládol, že si priniesol dievča z Moravy? Na dovolenke. To si bol na nejakej priehrade? Pri mori. Pri mori ste boli. A ona bola s tým istým zájazdom, lebo to bol československý zájazd. Taký československý. Československý. A tam sa troška popilo a tak a zbalil si ju. Tak. Žmurkal si, alebo akú? Čo si vyťahol? Akú? Akú zbraň? Akú mužskú zbraň? Baliacu si vybalil. Tanec na diskotéke. No, ja si a jaké pohyby? Čo? Neviem. Už som dlho nebol. Čože? Už som dlho A nebol. takto to bolo, alebo iba? Neviem, už si nepamätám. Takto. Čo si robil, aby som vedel, že čo platí na baby z Moravy? Nevieš. Skrátka, normálne si tancoval, hej, diskotéka. A bolo, že smiem prosiť, poď si zatancovať. Chytil za ruku a išiel. Chytil za ruku, poď sem. Takto to my robíme na Slovensku v Žiline. Trsaj! Ja tak rád trsám, ja tak rád... A už trsala aj ona, hej, nechápala vlastným očiam. A to jej zaimponovalo. Dobre, rozumiem. Ruky za chrbát.